Tým regionálneho osvetového strediska v Komárne aj tento rok pripravil zaujímavý workshop pre amatérskych výtvarníkov, fotografov a filmárov, ktorý sa koná v táborovom rezorte Wintop Carco Búči. Výtvarníkov vedie Hajnalka Lukáč, tento rok sa budú venovať linoritu, grafike. Nádherné obrázky z toho vznikajú, už postupom času sa nám odkrývajú tie rôzne vrstvy, ktoré tam kladú na ten papier. Veľmi sme zvedaví aj na ich výsledky. Tento týždeň tu máme workshop grafiky, tlačiarenských techník, čo znamená, že vlastne pracujeme s materiálom, pracujeme s rôznymi farbami, čiže je to manuálna práca. Začali sme najskôr takou krátkou ukážkou a zároveň aj trošku sme sa porozprávali o tej technike, čo to obnáša, čo treba o tom vedieť. Niektorí už majú to, čo za sebou, boli na mojich predchádzajúcich nejakých workshopoch, čiže tam oni mali nejakú predstavu, ale mnohí sa stretli prvýkrát s týmito technikami, čiže tam sme si to prešli, čo to vlastne je linorit, ako sa to vlastne robí, doniesla som nejaké ukážky mojich predchádzajúcich prác. Potom začala tvorba, doslova, a mohli si naživo skúsiť, aké je to byť grafikom tou klasickou technikou. Na tieto workshopy chodím veľmi rada, pretože pre mňa je to taká utópia, že neexistujú generačné rozdiely, neexistujú profesné rozdiely, neexistujú nejaké veľké názorové rozdiely, ale každý sa od každého učí. Utopia je to z toho hľadiska, že sa nepociťujeme ako konkurenti, ale tešíme sa z úspechu toho druhého. Pre filmárov sme si tento rok pripravili dielňu, ktorú vedie Stanko Králik a venovať sa na nej budú hranému filmu, dokumentu, experimentu. Potvrdili mi, že chcú vyrobiť nejakých 5 diel. Veľmi som zvedavá, za tých pár dní to bude obrovský výkon. Každý rok sa snažím si niečo pripraviť na workshop a mám nejaké plány, ale tak tie sa samozrejme prispôsobujú a ja to mám veľmi rád, že ich vlastne meníme v priebehu, lebo dôležité je to, že čo potrebujú účastníci, v čom by sa oni chceli zlepšiť, čo by chceli si nové vyskúšať. Takže aj tento rok vždy si povieme, že urobíme menej diel a nejako je toho viac, ale to nevadí. To je práve na tomto krásne, lebo je tam aj tá rôznorodosť. Tí, ktorí prišli prvýkrát, vlastne vidia rôzne typy natáčania, lebo úplne inak sa točí dokumentárny film, úplne inak sa robí experiment, úplne inak hraný film. Takže tento rok majú možnosť ako keby pozrieť si všetky 3 typy. Budeme mať hraný film niekde na pomedzi hororu a komédie. Sa to vlastne bude hýbať, takže verím, že to bude zábavné zároveň a nie len strašidelné. Druhý filmík máme taký experiment na jednu báseň, poskladané zábery, čo dúfame, že bude silné a emotívne, ale takisto máme aj krásnu štúdiu prostredia na hudbu poskladanú. Budeme mať krátky dokumentík o Búči, možno budú ešte aj nejaké ďalšie krátke filmíky podľa toho, že čo nám ten strih umožní, keďže sa robia rôzne zbery materiálov. A posledná dielňa, ktorej sa venuje Erika Söke so svojím tímom. Oni sa venujú fotografii experimentálnej. Tento rok si pripravili kianotypiu na sklo, čo je veľmi pekná technika a zaujímavá. A pripravené majú aj iné experimentálne techniky a budú sa venovať aj luminografii. Takže nočné fotenie so svetlami a kreslenie svetlom bude tiež ich jedna aktivita. Takže tento rok som pripravila pre mojich účastníkov kianotypiu na skle, potom ešte ďalšie experimentovanie v čiernej komore, vyskúšame watergram, fotofrotáž a takisto potom, ak nám ešte zvýši čas, samozrejme, tak luminografiu, kresbu svetlom. Kreativita je až nad strechu, by som povedala. Tu som už 3-krát a tu sa mi páči, že je toto prelinanie umenia, to sa mi páči, že vlastne sa tu stretávame s filmármi, výtvarníkmi a ešte je to dôležité, že aj v mojom veku sa vždy niečo naučím, aj pri fotografovaní. Veľmi sa tešíme, že už 5. rok organizujeme toto podujatie, kde vzdelávame našich amatérskych umelcov. Nemohli by sme to urobiť bez financií a v tomto prípade ďakujeme Fondu na podporu umenia za príspevok a Nitrianskému samosprávnemu kraju, ktorý je našim zriaďovateľom.